určite nie je dobré. Ak prechovávaš vo svojom srdci nenávisť voči svojmu blížnemu, ak sa neustále hádaš so svojím blížnym, ak ste pohnevaní a už dlhší čas spolu nekomunikujete, nerozprávate sa navzájom, si tým len ubližujete. A prečo? Lebo jeden druhému nedokážete odpustiť. Ste tvrdohlaví a ani jeden z vás nechce spraviť ten prvý krok k zmiereniu, k vzájomnému odpusteniu, k vzájomnej láske a prijatia jeden druhého. Veď Ježiš, Boh, je láska, ktorá spája a nerozdeľuje človeka. Ak ste nábožní, veríte v Ježiša, jednorodeného Syna Božieho, tak aj žite podľa toho. Amen.